Pokračujeme ďalšou časťou, keďže toto maratónsky box, tak ešte druhá časť. Mason. Tieto sú tiež trošku polepené. Kyprusov. Máme inzertík Tim Thomas. Closing Achievements. Prekenax XK Roberto Luongo. Ilya Brizgalov. Phoenix na golde. White. Malkin. Takže máme Le Cavaliera, Mietinena, Go to Players, Jonathan Toews, tiež veľmi pekný insert. A niečo pre Rangers tiež veľmi pekné. Henrik Lundqvist na Eriksson, pre Dallas na golde, Thornton, a potom je Jendl. Jonathan Toews, Stamkos, tento je Boot, na Ultra Rookies John Scott, na golde Quick, Avery, Kosticin a Holmstrom. John Scott, MVP, zápasku All-Star. No, fanúšikovia vybrali. Že Hejduk, Ryan, máme druhú džerzinu pre Colorado, Eden Food, tiež pekná trefa. Ichi bude spokojný. Ichi bude spokojný asi, no tak mal by byť. Stagen, ale verím, že ešte len začíname. Miller a Cammalleri. Voráček, ešte za Columbus, ako nováčik. Kunic, Green, na Ultra Rookie Antiniemi, Michael Frolík na Gold Medailon, Kuba pre Senators, Anderson za Floridu a Stoll pre Kings. Kde je tá Jumbo? Už asi nebude, keď mali dve džerziny. Lehtonen, Zajac, Krejčí. A máme tu Redemption. No to už asi neviem, či nám pošlú. Rookie Redemption, Ultra Rookie. To mi dá, že tiež tam je veľmi nízky, alebo jeden na box, teraz nie som si istý. Tavares. NL Fleer Rookie Cards. Ale nevieme, že kto to je. You may register. Asi až keď ju sa zaregistruje, tak budeme vedieť, že kto to je. Nič to preštudujeme a dáme vedieť, aby sme tu teraz nenaťahovali. Takže Ultra Rookie Redemption. Ďalej máme Ultra Rookie Gold Medailon Peter Regin. Ferstík, Clemensen, Ganier. Takže tu máme Koliana, Justin Polk, teraz zo Slovanista, ak sa nemýlim, Gane, Ultra Rookie Scott Lehman, na golde Jason Arnott, McDonald, Brunet a Gončar. Posledné dva valičky. Kovalčuk, Tarko, Hue, na golde máme Richardsa, Parisi, Zenon, Ovečkin. A ešte posledný sa skrýva Tekel. Tak.
tomto balíčku boli dvaja, ktorí mi nič nepovedali. A posledný balíček. Jaro Halák za Canadiens. Šťastný. Weber. Na golde máme Dacivka. Scott Gomez. Steve Mason, Chris Mason a Žiger. Ešte mi dáva, že som to dal. Ešte jeden inzertík. Scoring Kings kvôli zlepeniu. Alexander Ovečkin. Tiež pekný inzertík. Tu Všetko. píše Redemption 220, môžeš ukázať na kameru. Na zadnej strane? Aha, už vidím, hej. Tak by videli všetci. Redemption 220. A podľa checklistu 220 by mal byť za Islanders Yuan-Su, takže predpokladám, že to bude pre to Chaneca. bude práve pre Chaneca a práve ten Yuan-Su. Tak není to Pretože Tavares, ale... Tavares začína až číslom 251 a potom už sú Jamie Benn, tam Erik Karlsson, Nováčikovia, ale tí sú od 251 až 270. Čiže predpokladám, že by to mal byť práve Yuan-Su. Tak dúfajme, že ho pošlu. Ale jedného už má tu na medzi týmito.